Takže zdarec, ideme si zahrať BMG. Takže dáme si Higway. No. Takže vyberieme si nejaké autíčko. Ja tu vlastne veľa modov, takže dáme napríklad toto. OK. Môže byť, ne? Takže môžeme pokračovať už. Mi to konečne naudovalo. Takže budem musieť utekať všetkým, samozrejme. Kde som to teraz dával? Tak. Aj. Tak, za nastavené, to nevadí. Sorry za sekanie, hej, môj počítač mi zase... Vy ste nevideli. Môj počítač mi zase až tak výkonný, jo. Takže trošku tu bude sekať, snad to nevadí. Ne. Neprevrácaj sa. Jo, ešte žijem. Tak asi nie, či? Kde žijem? Funguj. Ja žiju. Ešte to chvíľu vydrží to auto. No, auto je to najlepšie. To auto nezatáča. No, dobre, dáme si radšej iné auto. Nie, tady. Takže dáme si napríklad teraz Ibishu Vigeon. A dáme, no dobre, dáme toto. Nádherné auto, fakt. Ne. No, ale ide toto auto. Tak to je easy tuto utekať, či? Jo, žijem. Je to auto... Jo. Ako to povedať, trošku som sa prevrátil. Ani trafice nevie. Dobre, musím si dať ďalšie autíčko, fajn, nezahrám si. Ktoré bude menšie ešte? Jo, no. Dáme toto. To musím dať. No tak, pozor. Týmto ma nikto nezabije, dúfam. Dobre, môžeme ísť asi, nie? Ty košo. No pridaj, že to auto nejde. Pridaj! No dobre, idem do protismeru, kašľu na to. Ne. Toto auto nie je dobré. Takže ako ďalšie autičko, pardon, zabudol som na toto autičko, pardon. Dobre, to musím dať. Krása. Nie. Môžeme ísť. No tak nemôžeme. Toto nezatáča. Cúvaj! Krása. Pridaj. Toto nezatáča.
Dobre, urobím menší stand. Tak neurobím. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ass on. Takže, dal som si Jeepa. Dobre, s týmto by som už mohol trošku dlhšie utekať, nie? No. Tak asi nie, tak asi áno, ja neviem. Fajn, idem do protismeru. Vraciam sa. Krása. Jo. Bruh. No. Takže. No, dobre. Dobre. Musím si dať to táto. Či autobus. Dobre, to prežijem duchom. No. Už to funguje. Neuveriteľné, že? Ty kokšo. Takže môžeme pokračovať. No, poďte sem. Už ma nič nezastaví. Dáme nitro a môžeme ísť. Tak... No. Dobre, dáme ešte raz, keď nie, tak končím. Budem sa napapať, budem spinkať, lebo zajtra je hnusná škola. A uvidím podľa času, že či ešte vôbec niečo natočím. Alebo na druhý týždeň, alebo ešte v nedeľu, bacha policajt. Takže tak, no. Uvidím podľa času. Takže tak, no. Ak nabúram do 10 sekúnd, tak asi dám končiť. Jo, budem sa napapať. Tak, ne. Musím ešte zahrať. Ako... Ešte žijem, či? Tak asi nie. Takže ja sa idem nakopať, jo. Trošku som nabúral, takže iba trošku, tak... Čaute, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Tak čaute a veľa šťastia. Do školu, samozrejme. Takže...